Roky 1977 až 1989 sú dôležitým obdobím vo vývoji modernej populárnej hudby na Slovensku. Postupne začína fungovať hudobný priemysel, buduje sa inštitucionálna základňa a mladí interpreti začínajú mať, aj keď len veľmi pozvolna, vhodnejšie podmienky na presadenie. Zmeny v politickom systéme, ktoré prebiehali od polovice 80. rokov, umožnili vo väčšej miere prijímať a sledovať hudobné dianie za tzv. Železnou oponou a aktuálne trendy hitovej produkcie sa tak dostávali aj k nám, a to aj vďaka skupinám Modus, Elán, Limit, Indigo a neskôr Tublatanka, Midi Team a mnohým ďalším. Hudobná skupina Modus vznikla v roku 1967 v zložení Jan Baláš, Eugen Kratochvíl, Peter Krútek, Ľubomír Stankovský, Gabriel Wertlen a Miroslav Žbírka. V roku 1972 v skupine pôsobí aj Jan Lehocký a od roku 1976 do skupiny prichádza aj speváčka Marika Gombitová. Hudobný festival Bratislavská líra výrazne formoval vývoj populárnej hudby. Hoci hudobná skupina Modus vznikla už v roku 1967, do širšieho povedomia verejnosti sa dostala po víťazstve Mariky Gombitovej na Bratislavskej líre v roku 1977 s piesňou Úsmev. Hudobnú skupinu Elán založili v roku 1968 vtedajší spolužiaci zo základnej školy Jožo Ráš, Vašo Patejdl, Juraj Farkáš a Zdeno Baláš. Elán zpočiatku fungoval ako viac menej voľná formácia, s ktorou spolupracovali aj ďalší hudobníci. Hrávali v stredoškolských a vysokoškolských kluboch v Bratislave, neskôr v zahraničí, v Tunise, Bulharsku a Švédsku. Do povedomia širšej verejnosti sa skupina dostala v roku 1980 po tom, ako na Bratislavskej líre získala strieborné ocenenie s piesňou Kaskadér. Ich debutovým albumom bol 8. svetadiel z roku 1981, po ňom nasledovali albumy Nie sme zlí, Elán 3, Hodina slovenčiny. V druhej polovici 80. rokov od skupiny odchádzajú Zdeno Baláš, Vašo Patejdl a Juraj Farkáš. Do skupiny prichádzajú Martin Karváš a Gabriel Sabo. Táto zostava zahájila druhú etapu pôsobenia kapely a Elán vydáva ďalšie albumy Detektívka, Nebezpečný náklad, Rabaka. V roku 1996 sa do kapely vracie Vašo Patejdl. Po motocyklovej havárii Joža Ráža boli vydané albumy Elán 3000 a Tretie oko. Posledný album, ktorý táto skupina vydala, sa volá Anielská daň. Po vzájomnej dohode s Jankom Lehockým koncom roka 1980 odchádzajú zo skupiny Modus Miroslav Žbírka, Laco Lúčenič a Dušan Hájek. Zakladajú si vlastnú skupinu Limit, ktorá sa v 80. rokoch radí k najúspešnejším na slovenskej hudobnej scéne. Miroslav Žbírka sa od konca roka 1980 vydal so skupinou Limit na sólovú dráhu, ktorá trvá dodnes. V prvej polovici 80. rokov sa vyrojilo na slovenskej scéne množstvo rôznorodých spevákov a kapiel. Pravdepodobne najslavnejší bol Peter Naď, ktorí v roku 1982 spolu s Juliusom Klinčekom založili kapelu Indigo. Prvou úspešnou piesňou, s ktorou sa Peter Naď dostal do povedomia publika, bola skladba Profesor Indigo. V roku 1985 mu vychádza debutový album Chrán svoje bláznostva. V tom istom roku získal aj Zlatého Slávika. Posledný album, ktorý vydal, mal názov Labute a Havrany. Vyšiel v roku 2009. Tublatanka je slovenská rocková skupina, ktorú v roku 1982 založili Martin Ďurinda, Juraj Černý a Pavol Horvát. Skupina sa v začiatkoch štýlovo prikláňa k hard rocku.
Ich debutový album vyšel v roku 1985 a mal názov Tubla Tanka. Ďalší album sa volal Skúsime to cez vesmír. Tretí album bol silne ovplyvnený metalovým boomom druhej polovice 80. rokov. Mal názov Žeravé znamenie osudu. Posledný album vyšiel tejto skupine v roku 2010 a mal názov Svet v ohrození. V roku 1985 spevák Robo Grigorov založil skupinu MIDI. Prvým známym singlom tejto skupiny bola skladba Úlohy. V televíznych hitparádach v polovice 80. rokov rezonovala ďalšia jeho známa pesnička s názvom Žuvačka za uchom. Robo Grigorov sa žánrovo, hlavne v pesničkách s rýchlejším tempom, presadzuje ako predstaviteľ populárneho štýlu reggae. Na Bratislavskej líre v roku 1986 sa Grigorov umiestnil so skladbou Posledný válčik pre Európu na druhom mieste. V roku 1988 sa na slovenskom hudobnom trhu nakrátko objavil druhý album Roba Grigorova s názvom Nohy, z ktorého dodnes éteri rezonuje hlavne skladba Pocta Majakovskému. V tomto istom roku Robo Grigorov emigroval do Belgicka. V Belgicku pracoval ako hudobný producent, komponoval aj piesne, ktoré neskôr po návrate domov v 90. rokoch vydal aj na Slovensku v albumoch Noconi a Národ kanibal. V roku 1992 vyšiel Grigorovový album Chýbaš mi. Po tomto albume nasledovali ďalšie Z extrému do extrému, Vdýchni reggae, Sám. Skupinu Team založili v roku 1980 gitarista Dušan Antalík a basgitarista Ivan Válek. V roku 1986 do skupiny prichádza klávesák Bobo Kantor. V roku 1988 do skupiny prichádza Paľo Habera a začiatkom toho istého roku vychádza veľká platňa s názvom Team 1. Najčastejším Haberovým textárom je Daniel Hevier. Habera žil istý čas aj v Amerike, momentálne býva v Prahe. Pavol Habera bol členom poroty súťaže Slovensko hľadá superstar. Je známy predovšetkým ako spevák, uplatňuje sa však aj ako skladateľ. Z jeho dielne sú aj pesničky Kým vieš snívať, Príbeh nekončí, hymny súťaží Slovensko hľadá superstar a Československa superstar. Skupina Team v decembri 2011 oznámila na svojej internetovej stránke konanie rozlúčkového turné na rok 2012. Toto turné malo byť najväčšie v histórii celého týmu.